zápase skupiny C druhej top league sa rozdiela remíza 2-2 medzi GPS Ovsište a tímom Olympic. Súboj o prvé miesto v tabulke skončila remíza. Ako by si zhodnotil tento zápas? Myslím si, že to bola zaslúžená remíza z oboch strán. Boli šance na jednej aj na druhej strane. A stretli sme sa so silným súperom a nečakali sme, že budú až tak stiahnutí. Skôr sme mysleli, že budú oni tí, čo budú viacej aktívni ako my. Super vyhrával 1-0 aj 2-1, stále ste museli doťahovať. Bolo to rozhodujúce? Prečo ste vy nestiahli to víťazstvo na vašu stranu? Možno aj to, ale na konci zápasu v poslednej sekunde v podstate sme mali tútovku a keby sme ju boli premenili, tak vyhráme. Tak možno aj z tohto pohľadu tá remíza trošku aj mrzí. Mrzí určite, ale ako hovorím, bol to remízový zápas z oboch strán, lebo oni mali na začiatku prvého polčasu asi 2 tyčky, takže nič iné nám nezostáva, len bojovať ďalej a získať v ďalšom zápase 3 body. Ďakujem za rozhovor. Súboj prvých 2 tímov tabulky, skončila to remíza. Ako ty hodnotíš Páli zápas? No, bol to pekný zápas, myslím si, že aj zaslúžená remíza. Prvý polčas sme boli trošku lepší, druhý polčas sa prejavila naša kondícia asi, teda starší vek by som spovedal, boli oni lepší, ale myslím, že vyrovnané a zaslúžené po bode 2-2 na góly, 2-2 na tyčky asi, takže aj na šance podľa mňa bolo asi 5-5, takže keby to niekto pozeral, tak zaslúžený bod. Mohli sme aj prehrať, aj vyhrať teda. Viac menej vyhrávali ste 1-0 aj 2-1, super to stále dotiahol. Čo bolo to rozhodujúce, že vy ste sa stále dotiahli ako prvý do toho vedenia? My sme tak chceli hrať, že dáme prvý gól, teda bránili sme od polky zo zabezpečenej obrany, dať gól, že potom to oni musia otvoriť. Len aj keď sme vyhrávali, vtedy trebalo dať ten ďalší gól, aby sme odskočili na 2 góly, ale myslím, že vtedy nás zatlačili a stále vyrovnali, čiže taktika vychádzala, až kým nevyrovnali. Ale potom vravím, som spokojný aj s bodom, bolo to asi najlepšie mužstvo, odkedy hráme tú druhú ligu. A ešte raz sa s nimi asi stretneme v tej prvej štvorke, takže uvidí sa potom. Olympik zatiaľ bez prehry, takže asi sa vládne spokojnosť v tábore. Zatiaľ spokojnosť, áno, vravel som už aj minule, že vidno veľký rozdiel medzi prvou ligou a druhou ligou. Tam v prvej nemáme toľko času v prvej lige, teraz v druhej dá sa hrať. A áno, spokojnosť zatiaľ, takže hráme, užívame si to a zatiaľ bez prehry, čiže uvidíme dokedy. Ďakujem, Páli, za rozhovor.